Milá Martinka. Ja vôbec nie som učesána ani namalovaná. Neradím Maťulienka, naša zlatá. Všetko najlepšie k narodeninám. Takže bude veľa neviem čoho. Maťka, želám ti všetko najhoršie, aby ťa obchádzal. Ahoj Maťka, tvojim nádherným narodeninám ti chcem zaželať veľa zdravia. Mojej milovanej šéfke Martine Bohunickej všetko najlepšie. Čo? Nerob. Čo hovorila Slavka ešte? Všetko najlepšie. To iba všetko. Všetko najlepšie, Maťka. Prajeme ti všetko najlepšie k tvojim 30. narodeninám. Škol! Maťa, takže ti chceme popriať všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Vynišujeme ti. Zdravia, šťastia, nech si v poriadku, spokojný. Takže máte všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia, lásky a ostatné už príde. A všetko najlepšie. Tvoj tata a tvoja mama Beata. Lepšie mať. Nelly, no povedz, všetko najlepšie. Všetko najlepšie, Maťa, ti prajeme aj z mňa. Máte všetko najlepšie. Mám ti veľa slnečných usvetých dníkov, strašne veľa pekných chvíľ strávy. Takže Maťa na tvoje. Čau. Ti želám nielen ja, ale aj môj mužo. Ideš všetko najlepšie. Dúfam, že sa ti toto video páčilo a poteší ťa. Všetko najlepšie.